Povedz na niečo na kamere. Chcel by som vám povedať, že máme tu najlepšie ISV páčky na svete. Poďte sa na ne pozrieť. Pozrite, výklopnosť 100 bodov. Toto by som povedal, že to vyrába USA. Hladké, krásne. Natúžte aj na trochu, tak nechám v kamere. Pozrite, táto izolačka, keby tam nie je, tak to nespĺňa normy. Pre neviem čo. A to je asi tak všetko. Počkajte, ešte si pozrite, ako sa to vyklápa. Dám preč rukavicu. To je Fly Racing. Pozrite. Najlepšia značka na svete. Není z Číny, je z Indonézie. A pozrite sa na tú páčku. Americká síla. To není smiešne. Paráda. Takto ju vyklopíte. Nezlomíte ona vec. Super vec. Lúčim sa s vami pre Retard Team, neviem kto.